myšlienka bude Pánu Bohu. K myšlienke tej stanu na obe si strany moji rodičovia dobrý milovaní. Ako vrncu tomu s láskou sa pripoja, ako dva konárky, brat a sestra moja. Medzi tie konárky ja si stanem, potom spojím vieru s láskou, lásku so životom. Aký si len veľký, Pane, ja ťa nechápem, ale v tomto tvojom chráme chcem byť trochu s tebou, smiem. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Môžete teraz prejsť k svojim stoličkám, milé deti. Táto báseň, ktorú nám deti povedali, je veľmi krásna báseň, ktorú nás slávny básnik Pavol Horsák Hviezdoslav povedal ako také pozvanie, prečo sme dnes tu. Lebo je nedeľa. Lebo Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. A na pozadí tohto veľkého tajomstva my si uvedomujeme, že On sa nám dáva za pokrm. Prichádzame s veľkou vďačnosťou s týmito štyrmi mladými ľuďmi, aby sme s nimi prežili dnes ich prvé sväté prijímanie. Oni včera prežili veľmi krásnu chvíľu, keď prvýkrát prijali odpustenie hriechov. Obnovili si svoj krst. My to chceme urobiť v tejto chvíľke ticha úprimnou ľútosťou a zároveň s nimi prežívať tento krásny, veľmi dôležitý deň príchodu Pána Ježiša. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa proti ich viere
a usilovať sa o to, čo zodpovedá ich kresťanskému povolaniu, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Hodil sa na zem a usnul v tieni borievky. V tom sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň a jedz. Podrel sa a hľa pri hlave mal podpalený chlieb a nádobu s vodou. Najedol sa, napil sa a znova zaspal. A Pánu anjel prišiel druhý raz, dotkol sa ho a povedal mu, vstaň a jedz, lebo máš pred sebou ešte veľkú cestu. Vstal teda, najedol sa, napil sa a posilnený týmto pokrmom šiel 40 dní a 40 nocí až k Božiemu vrchu hore. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Ste označení pečaťou na deň vykúpenia.
akákoľvek zatrpnutosť, hnev, rozhorčenie, krik a rúhanie. Aj každá iná zloba nie sú ďaleko od vás. Buďte k sebe navzájom láskaví a milosrdní, navzájom si odpúšťajte, ako aj vám odpustil Boh Kristov. Napodobňujte Boha ako milované deti a žite v láske tak, ako aj Kristus miluje nás a vydal seba samého Bohu za nás. Ako dar na obetu ľúbeznej vôle. Počuli sme Božie slovo. Sedel sa pri mori. Okolo neho sa zhromaždili veľké zástupy. Preto nastúpil na loďku a sadol si. A celý zástup stál na brehu. Hovoril im veľa v podobenstvách. Rozsievač vyšiel rozsievať. Ako sial, niektoré zrná padli na kraj cesty. Prileteli vtáky a pozobali ich. Iné padli na skalnatú pôdu, kde nemali veľa zeme. A hneď vzýšli, lebo neboli hlboko v zemi. Ale keď vyšlo slnko, zahoreli a pretože nemali koreňa, uschli. Zasa iné padli do trnia, ale trnie vyrástlo a udusilo ich. Iné zrná padli do dobrej zeme a priniesli úrodu. Jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú, iné 30-násobnú. Kto má uši, nech počúva. Počuli sme slovo Pánovo. Chváľa Tebe, Kriste. Vážení rodičia, dovolte mi prvom rade, aby som vám poďakoval. Vy ste pred niekoľkými rokmi priniesli vaše dieťa, či do tohto alebo do iného kostola, a ste sa rozhodli, že ho dáte pokrstiť. Vy ste boli tí, ktorí ste nielen vaše dieťa dali pokrstiť, ale vy ste ho učili aj rozprávať. A vy ste ho učili aj chodiť. A dokonca nielen učili rozprávať a chodiť, ale vy ste ho naučili rozprávať aj prvé modlitby a chodiť nielen po dome, ale aj do kostola. To je veľmi dôležitá vec. Ľudia, ktorí pracujú s deťmi, či ako pedagógovia, psychológovia, hovoria, že to najdôležitejšie v človekovi, aj v nás dospelých, bolo zasiate v tých prvých rokoch života. Vaša viera, vaša obetavnosť, vaša láska, to je vložené vo vašich deťoch. Vychovávali ste ich, snažili ste sa a ja vám chcem dnes veľmi pekne poďakovať. Aj za to odhodlanie, rozhodnutie dať ich pokrstiť. Aj za to odhodlanie, rozhodnutie, ktoré sa neustále opätovne opakovalo každý deň. Obetavá láska, starostlivosť. Tie obyčajné veci, ktoré sú prežiarené, preniknuté práve vierou v Boha, svedectvom Ježiša Krista, jeho evanjelia. To nie sú len náboženské slova, ktoré hovoríme tu v kostole. To sú dennodenné veci, ktoré žijeme. Vy ste sa potom rozhodli, že vaše dieťa zapíšete na náboženstvo a dokonca, že zapíšete na prvé sväté príjmanie. To je jednoducho cesta života. Oni tu dnes pred vami sedia,
Ja vám chcem v prvom rade poďakovať za seba, za celú našu cirkev, teda naše spoločenstvo veriacich, za to, že ste sa snažili, aby takto kráčali v živote. Verím, že ich ešte budete sprevádzať, lebo oni sú ešte tak, by sme povedali, mali na to, aby išli sami. No a teda vám patrí to ďakujem moje a teraz by som poprosil aj poďakovanie od detí. Drahí naši rodičia, čo vám povedať v tento krásny deň? Naše srdcia plesajú, všetko sa zdá byť sen. Bežne slovo podobujem, zdá sa byť nechýba, nech vám Pán Boh dá to, čo k srdcu chýba. Ďakujem ti, mamička, že si ma prijala, keď Božia vola sem na svet ma poslala. Aj teba ďakujem, drahý náš Ocko, že si sa postaral, my sme mali všetko. Mňa ste spolu učili, jak sa modliť treba, že Ježiš prichádza v malom kúsku chleba. Modlíme sa za vás túto krásnu chvíľu, za radosť, lásku, pokoj, Božiu moc a silu. Poďakovanie vašich detí. Teraz by som poprosil, keby sme všetci povstali. Naši rodičia vás vychovali, dali vás pokrstiť a my by sme teraz, stojíme tu pred vami, vás poprosili, keby ste obnovili krstné sľuby. Najskôr poprosím krstných rodičov, prípadne rodičov, keby prišli od tejto veľkonočnej sviece, zapálili sviečku, podali ju svojmu dieťaťu a potom sa postavili za dieťa, položili ruku na pravé plece. Veľmi pekný symbol, ako tá malá svieca prijíma svetlo od tej veľkej, tak malý človek prijíma vieru od toho dospelého. Teraz vás poprosím, keby ste v mene svojom prvýkrát, tak ako vás vaši rodičia dali pokrstiť, tu pred nami obnovili svoje krstné sľuby. Zriekate sa zlého ducha? Zriekate sa všetkých jeho skutkov? Zriekate sa všetkých jeho pokušení? Teraz vás poprosím, keby ste vyjadrili a vyznali vieru v Boha. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v jednorodeného Syna Božího, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, ktorý sa mocou Ducha Svätého stal človekom, keď si vzal telo z Márie Panny, bol umučený, pochovaný, vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna? Chcete sa dnes bližšie pripknúť Pánu Ježišovi? Chcete ho prijať vo sviatosti oltárnej? Chcete ho nasledovať celým svojim životom? Pán Ježiš Kristus, ktorý cez vašich rodičov, krstných rodičov, začal vo vás dobré dielo, nech ho dokončí, nech vám pomáha kráčať za ním, nasledovať ho celým životom a privedie vás do nebeského kráľovstva, kde žije a kráľuje s Bohom Otcom v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Teraz poprosím krstných rodičov, keby ako symbol vyznania viery zavesili svojmu krstnému dieťaťu krížik na krk.
Môžete si sadnúť. Už, milí rodičia, najmä vy asi, ste dnes tak dobre čítali, keď sa čítalo to evanjelium, tak počúvali to evanjelium tejto nedele, ja som ho ponechal, pretože som sa snažil žiť do vašej situácie, teda nemám deti, ale som tak premýšľal, že asi ako to je. A povedzte mu, že Pán Ježiš Kristus ako Boh, on úplne múdro hovoril. On tak povedal, že koľko sa snažíme v živote vychovávať, teda vy, tie deti, od malička ich vidíte. Snažíte sa všetko dobre do nich vštepiť. A máte pocit, že niekedy ako keby niečo padalo aj po povrchu. Niekedy vás zase poteší, že voláčo v nich vidíte, že toto som ani nečakal, že to vníma a je to v ňom. Jaká to je radosť potom, že? Nuž, toto keď spomínam, Pán Ježiš Kristus hovorí, že takto padá Božie slovo do našich životov. Nemusíme teraz premýšľať, že kto je tá prvá tá kvalita zeme, druhá, tretia, štvrtá. Vždy by sme hľadali niekoho druhého, kto je aký, ale povedzme si, my čo sme starší, viete, vy to ešte tak nepoznáte, ale my čo sme starší, to už môžeme povedať, že každý máme v sebe trošku z každej tej zeme. Máme v sebe aj takú cestu, že sme niečo počuli v kostole alebo doma z toho Božieho slova a bola čo. Hneď priletelo a odnieslo to, ako tie vtáky, čo Pán Ježiš hovorí na tom poli. Potom niečo je také, že sme prijali značenie. Ako mladí sme sa rozhodli, že toto budem, áno, budem takýto. Ja budem, najmä pre nás chalanov, to boli rôzne také ideály rôznych hrdinov, ktoré sme mali, dievčatá majú zase iné ideály. Všetko pekné veci, lebo človek je nastavený na dobré. A potom niekedy to tak nejako nemali sme si. A niekedy tej starosti, ako to Pán Ježiš hovorí. A potom niekedy vidíte, a myslím, že z toho máte strašne veľkú radosť, keď vaše deti to, čo ste v nich dávali, prináša takú veľkú úrodu, jak to Pán Ježiš hovorí. To je to, za čo sa dnes chceme modliť. Môžeme sa modliť, keď na nich hľadíte za všetko pekné, obyčajné a dôležité, ako je vzdelanie. Kvalita človeka, akým je, jeho hodnoty. Ale chceme sa dnes modliť osobitne za jednu vec. Pretože je napísané tu v Biblii, že Ježiš Kristus je slovo. Keď Cyril a Metod, čo bolo pred týždňom, keď si to pripomínali, prišli sem, tak povedal, preložili práve evanjelium svätého Jána. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. A to slovo sa stalo telom. A prebývalo medzi nami. To je Ježiš. Môžeme dnes všetci premýšľať nad našim svätým príjmaním. Oni budú nad tým svojim. My nad tým našim. Ako prijímam toto slovo Ježiša Krista do svojho života. Chceme sa modliť, aby vždy sme ho prijali tak, ako to zrno, čo padá do zeme a prináša úrodu. Keď Dominika čítala to druhé čítanie, tak prečítala veľmi pekné slova. My sme boli práve svedkami, ako ste to obnovili. Ty si prečítala, Dominika, že vy ste boli označení pečaťou na deň vykúpenia. Tá pečať to je krst. Máme v sebe veľký dar krstu. Ešte viacej dnes prežívame to, že máme v sebe druhý veľký dar. Ten najväčší, veď to voláme aj najsvetejšia sviatosť, alebo sviatosť oltárna, Eucharistia, Ježiš Kristus sám. Aby raz ste mohli si takto obnoviť zase krstné sľuby, keď budete pobirmovaní. A na tej našej ceste života potrebujeme posun. Preto sa Pán Ježiš stal tým chlebom. Nielen tým zrnom, čo padá do zeme, ale aj chlebom. Ako bolo, Paulina, ty si to pekne čítala v prvom čítaní o tom Eliášovi. Že on išiel a jednoducho bol hladný. Máme žalúdok, ktorý nám pripomína svojim hladom, že naše telo potrebuje stravu, posilu.
máme smet, ktorý nám pripomína, že sa potrebujeme napiť. Rovnako je naša duša. Preto vás vaši rodičia dnes priviedli sa, preto my sa s vami tešíme, aj preto sa budeme teraz za vás modliť, aby ste dnes Pána Ježiša prijali ako veľkú posilu pre svoj život. Sestri a bratia, povstaňme teraz. Prednesme naše modlitby. Pri dnešnej slávnosti prosme Pána Ježiša za tieto prvoprijímajúce deti i za všetky deti na svete. Spoločne sa modlíme. Budeme odpovedať, Pane, vyslíš nás. Požehnaj všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby sa radosťou slávili sväté tajomstvá. Pane, vyslíš nás. Žehnaj našu vlast a chráň ju od každého zla, aby sme žili v pokoji a bratskej láske. Pane, vyslíš nás. Posilňuj svojim chlebom z neba, aby sa zmenila láska k tebe. Pane, pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Pane, vyslíš nás. Žehnaj všetky deti na svete a pomáhaj im, aby sa mohli stretnúť s tebou. Pane, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske a milosti deti, ktoré dnes prvý raz prijímajú tvoje telo a krv, aby žili v radosti, ktorú im nikne vezme. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, prosíme ťa za tieto deti. Privin ich k svojmu srdcu, vštepi im do srdca trvalú lásku k Tebe. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Sa sestry, bratia, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu od všemohúce. Nech nám príjme obety svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celé svetej cirkvi. Milostivý Otec, hliadni na dary svojej cirkvi, premení na duchovný pokrm, ktorý posvedzuje náš každodenný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím, pohode srdcia, máme i u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásobnostné vzdávať vďaky vždy.
a všade Tebe, Pane Svetý, Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo pri poslednej večeri v kruhu svojich apoštolov obetoval sa Ti ako baránok bez poškvrny, aby Ti priniesol dokonalú obetu chvály, aby ľudstvo po všetky veky mohlo sláviť pamiatku Jeho spásovostnej obety na kríži. Týmto eucharistickým tajomstvom živíš a posvedzuje svojich veriacich, aby celú ľudskú rodinu žijúcu na tej istej zemi osvecovala tá istá viera a spájala tá istá láska. Pristupujeme teda k tejto sviatostnej hostine, aby preniknutí Tvojou milosťou pripravovali sme sa na nebeskú hostinu a vždy viac sa pripodobňovali oslávenému Kristovi. Preto nebo a zem sa Ti klania a spieva novú pieseň, preto so všetkými anielskými chórmi aj my bez prestania spievame. Svetý, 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 Pán Boh všetkých svetov, hore sú nebesia, i zem, kto je vzáli. Hosana na výsostiach, Bože na ním, ktorý prichádza, mene Pán. Všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary do zlom svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom Ježeníkom, s vlažnými apoštolmi a so všetkými svetými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetkú úctu a slávu vo všetky veky vekov. Amen. Teraz sa modlíme, ako nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa. Amen.
všetkého zla, udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle nech milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je Ty s vámi. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Thank you.
sa. Dobrotivý Bože, s radosťou sme prijali Tvoje dary, prosíme ťa, daj by v nás častým príjmaním sviatostného pokrmu sa zmáhali účinky vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech sa páči, ešte si môžete sadnúť, prečítam oznami. Úprimná vďaka Pánu odpad za milodary, ktorý je vyspierané pri dnešných pôstruhách sú učené na opravu kostola tu vo Veľkom Horvišti. V dňu 20. až 25. júla sa koná farský tábor pre deti, ešte sú voľné miesta. Kto by sa chcel ešte zapojiť, môže sa poinformovať za Kristý. Ako bolo spomínané, iba zopakujem dva oznámy z minulého týždňa. 19. septembra o pol 11. bude vyslúhovanie sviatosti vyhovania v našej farnosti pre tých, ktorí sa v tomto roku školskom, čo sa práve skončil, pripravovali. A zároveň v školách našej farnosti boli posledný týždeň rozdané deťom 3. ročníka prihlášky na 1. sveté príjmania žiakov 9. ročníka prihlášky na prijatie sviatosti vyhovania k budúcemu roku. Kto by sa chcel prihlásiť, môže sa informovať na fare. Sveté omše tu v Horvišti budú v útorok o 18. za Ľudovíta Emíliu Horvátovi a Roberta Emíliu Krajčíkových, vo štvrtok o 19. za Jozefa Baleka, rodičov a súrodencov z oboch strán, v sobotu o 20. na poďakovanie pri príležitosti životného jubilea 55 rokov a za zdravie Božú pomoc pre našu sestru a na budúcu nedeľu o 9. za manžela Vladimíra Machaja, syna Vladimíra Machaja, zosnulých z rodiny Machajovej a za Teréziu Markovú. Sú všetky oznamy. S deťmi sme prežili taký slávnosť, takú slávnosť tu bolo služobnú v kostole. Ja prajem ešte všetkým, aby to prežili aj doma, v rodinách, veľkou oslavou. Chcem ich pochváliť, pretože v tomto roku prišla tá epidémia, ktorá nás tak v škole troška odstavila, skoro na pol roka. Takže mnohé veci sa tak len dobiehali. Ani sa nedalo tak všetko pripraviť ľahko ako po minulé roky, ale oni boli takí vytrvalí, aj sa snažili a myslím si, že to veľmi pekne zvládli. Musím ich teda pochváliť a najmä im zaželať, aby v živote tak naozaj prežívali všetko tak plne do hĺbky. Aj teraz im sem takú maličku pamiatku na cestu života, takže poprosím ministranta, on im to prinesie. Budete mať taký pamätný list a potom jednu knihu. Pre každého som hľadal takú nejakú inú, lebo ste aj rôzne vekovo a tak. A jedna taká spoločná, ktorú modlíte mnou knihou. Takže poprosím, keby sem prišiel, skúsim ísť dole, ako ste išli, Dominika. Nech sa páči. My je zatlieskame. Teraz poprosím Mareka, keby prišiel, aj tomu zaplieskame. Teraz poprosím Paulínu, keby prišla. A nakoniec poprosím Amy. Krásne požehnané prežívanie tohto sviatočného dňa. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.